Ahojte, vítajte u mňa v Praze. Dnes to je, myslím, že 7. alebo 8. deň, myslím, že včera to bol asi týždeň, včera večer, čo som prišiel. Takže už tu nejaký ten týždeň bývam. A zvykám si, starám sa, akurát idem do Kauflandu si kúpiť housku, pretože mám doma mäso na hamburger a chcem spraviť hamburger. Snáď nebude požiarny alarm, pretože minule bol požiarny alarm a že niekto si iba varil a mu prihorelo a tým pádom sa spustí alarm, takže dúfam, že nebudem evakuovať svoju celú budovu. A dnes akurát prišiel môj spolubývajúci v mojej izbe, že mal som prvý týždeň taký, že som bol vlastne sám a vlastne nebolo to vôbec iné ako doma, tým, že som bol sám. A teraz mám vlastne cudzieho typka, ale tak poznáme sa, to je v pohode. Nemyslím si, že mal byť nejaký problémový, alebo že by alebo tak. Každý sa snaží udržovať si svoj poriadok, alebo respektíve každý sa snaží svoj bordel udržovať na svojej polke izby a tým pádom si myslím, že v pohode. Ale, čo sa dnes deje? Relatívne big deal pre mňa, pretože včera večer som v opojení niekoľkých pív a vína si dal inzerátik na Facebookčík, že ahojte ľudia v Prahe, ja som Pamtrik, som v Prahe a mám taký kabel, ktorý ja viem pichnúť do voľba a mi povie, čo je vašemu voľbu zle. No, že proste, že mám diagnostiku a vidu a blablabla. A som vlastne napísal, že som taký mladý truľo, ktorý sa do Prahy presťahoval a si zbalil aj kabel, takže keď niekto chce napichnúť, tak mu môžem pichnúť do auta. No a na moje počudovanie neprišiel ani hejt, ani ignor, ale od rána mi každý vypisuje, že teda, že by chcel a tak. A každý, asi 5 mi písali dokopy. 2 alebo 3, že si ukladajú moje číslo. A 2 hneď, že by chceli čo pozrieť. Tak idem teraz. Takže vlastne sa stretneme pred Kauflandom, ja si nakúpim, potom to diagnostikujem, alebo naopak. Môžem si nakúpiť, lebo mám ešte nejakú pol hodinku, kým príde typek, lebo mi písal, mám nejakú pol hodinku, kým príde typek, lebo mi napísal, že sa zdržím. Takže tak, že budem update, čo sa deje, update. Niekomu sa vysypali borúvky. To je ale den pod psa, kdy sa ti vysypou borúvky. Jak celkom to je v pohode, akože, keď som sa zabudil prvé ráno v Praze, tak si pamätám, že som sa cítil ako vyoraná myš. Nechápal som, čo tu budem robiť, ale celkom sa mi to páči. Ako zatiaľ som nechodil do roboty, len som sa proste flakal kade tade a po Praze a s kamošmi a tak. Ale a zatiaľ vlastne ani nepociťujem to, že by som sa nejako že by som cítil nejaký stesk za domovom alebo niečo také, že by sa mi nejako extra žialilo sa vrátiť. Bol som teda nakoniec v Kauflande, aj tak nemám základ, čo som potreboval, čiže housku, pretože je tu pekáreň a myslel som si, že si vezmem z pekárne, ale tak samozrejme v pekárne nemali. Čo už čakám na typka, mali tu každú chvíľku byť XC90 T8 2020, takže akože, že jedna z najvyšších výbav by to mala byť, aspoň podľa toho motora. Takže som veľmi zvedavý, čo mi to... Je krásna. Tá XC90 je krásna. Takú farbu som asi ešte nevidel. Mám housky Alberta za 4,90. Bomba. Mám aj svoje prvé zarobené kačky. Zobral som 400 na niečo viac, niečo cez pol hodinu asi. Ako, ja som zabudol rátať čas, ale bolo to v pohode. Akože v pohode pokec s typkom, už aj, že chce dáke ďalšie veci, riešiť potom. Akože ja som spoko a 400 kaček to proste z toho stravu na deň, takže to je úplná bomba. To sa mi rozpadlo. A ten cheddar, to meso, cheddar a garlic sauce. Je to fajn. Akože, už som hladný, ale už sa robím ďalšie, lebo je to fajn. To teda vyzerá lákavo, čo? Vy a bor a ne. Toto bolo výborné.
To mi veľkú radosť robilo. Celkovo dneska mám dobrý deň. Mám deň, dnes som... ma baví žiť, akože... Neviem, že ma to teraz nebavilo. Akurát neviem, dnes asi mám proste dobrý pocit z toho, že som zarobil 400 kaček, akože... Ale vlastne nechápem, prečo sa tak teším sú 400 kaček, keď to absolútne nič neznamená. Asi preto, že sú to moje 400 kačky, ktoré som ja zarobil sám. Sám. Takže toľko k môjmu prvému týždňu tu na. A prečo som tu prišiel a na čo som tu prišiel a čo tu budem robiť a tak. Tak o tom si povieme niekedy inokedy. Mám radosť. A vlastne ani poradne neviem, kde som. Ale typci tam zvárajú kolajnice. Opravujú teda, respektíve možno robia nejaký nový neviem, nejaký nový smer. Ale toto je mega bežné. Každý deň večer som to videl, že proste niekde odstavujú ten svoj obrovský Mercedes, neviem čo to je zač. A vlastne typci zvárajú proste. Keby som im to vypol, by boli nasratí? Alebo by ma pozdravili a boli by, že ahoj, ďakujeme, že si nám dal voľno, ideme na ciglu. Športuje alebo nestíha? A jedna vec, ktorá mi to robí extrémnu radosť a nad ktorou brutálne nerdím a brázdam po tabuľkách mesta Prahy, tak sú tieto staré slečné električky, ktoré tu stále premávajú. A hoď niektoré sú už rekonštruované, zreštaurované, na novo urobené, ale páči sa mi ten mindset za tým, že vlastne ostávajú aj tieto staré, tradičné, klasické a samozrejme k nim pribudávajú aj nové. A je to taká vec, celé keď idem starou električkou ma to poteší, neviem prečo. Mám taký pocit kultúry z toho. Je to tu veľmi pekné. Každý deň vlastne blúdim, väčšinou po večeroch blúdim, či už sám alebo s kamarátmi. Blúdim kade tade a z toho nachádzam krajšie a krajšie miesta. Kto by chcel vedieť, tak som tu v Prahe a som stretol, že Máriu Tereziu. Mária Terezia, ja aj to vďaka nej som chodil do školy. Díky, Broňa. No pozrite na tie krásne električky, tieto sú už prerobené po rekonštrukcii. Teda predná je po rekonštrukcii, zadná je ešte pred. Spoznáte ju podľa týchto zväčšených okien oproti tej zadnej, ktorá má všetky rovnaké. Takisto tieto majú už aj klimatizáciu a majú trošku inak sedenie. Takže tak baví ma to, extrémne ma to baví. Na to, jak doma som vlastne to neriešil, lebo tak doma máme 3 električky, ktoré sú všetky rovnaké, máme jednu čekadečku. Aha, ja som ve Zlíne. Som v Zlíne. Ja som v Zlíne. A tam dole večer marihuánu večer tam dole. The trams here are very romantic and they indulge me in the deepest secrecy of my romantic feelings. Very nice. A ešte sa mi hrozne páčia električky. 13, áno, zase o električkách. Myslím, že 13. Tých majú asi najmenej. No, najmenej majú tých nových 52, tie čo sú polročné električky. Ale najviac tých nových moderných, to sú tie 15T, a veľmi ma láka sa zviesť jednou, že už sa tu stáva Tramspotter. Veľmi ma láka sa zviesť teda 13T, čo je vlastne model električiek, ktoré už vlastne spĺňajú ten moderný, nízkopodlažný, veľkokapacitný štýl, ale sú to vlastne asi tie prvé, ktoré to mali. A ja na nich vidím, že sú také trošku retro, že proste sú také, že 2006. Že najmodernejšia vec z roku 2006. A tu som ešte nešiel a ešte chcem hrozne ísť mojou obľúbenou 8279 alebo 8729. To je taká chromová. Tá T3KD, či ak to nevolajú tie, čo sú zrekonštruované. Ale hrozne pekná. Akože kebyže si mám jednu vybrať, s ktorou budem do konca života, to bude ona. A tu je 52T, najnovšia polročná električka, alebo možno ročná. Ja som spotený podľa predných svetiel, ktoré má také v celkový akože ledkový svetlomet. Tie predtým
majú také bodové. A tie 13 majú bodové takto pod sebou a tam tie majú tak. Trošku mi vysmedlo zde na Davicích. No, vyhodila ma električka, niekde random úplne, v Ritzpaľovej, netuším kde, s tým, že konečná, ale nešli sme okolo mojej zastávky, takže asi som sadol na zlú stranu, takže počkám na ďalšiu a pojem naspäť. Vlastne na tú istú počkám a pojem z ňou naspäť, lebo asi som sadol na... Očividne som zlým smerom sadol. Hold, stáva sa aj v lepších rodinách.